Čaute ľudia, vítam vás pri mojom dnešnom novom videu a v dnešnom videu sa budeme rozprávať o typických otázkach, čo sa mne dejú a možno niekomu aj z vás. Ak sa náhodou niekomu z vás takéto napríklad veci dejú, že vás niekto, neviem, ste dievča a hovoria vám, že máte proste chalanský hlas, alebo ste chalan a povedia vám, že máte proste ženský hlas, lebo aj to sa niekedy môže stať, tak mi to môžete napísať do komentáru, ako ste mali napríklad príhodu s týmto, ak ste nemali, tak nemusíte písať nič, je to proste na vás. S tým sa zdôveriť. Plus, keď neviete povedať R, pretože je to podľa mňa úplne normálne a nemal by byť každý proste za to hejtovaný. Ja veľakrát sa mi stáva, že joinem sa na nejaký Discord server a sú tam proste toxic ľudia, ktorí mi hneď začnú nadávať, že čo račkujem a že toto začnú mi nadávať, že prečo ja mám hovoriť R, že račkujem a teda úplne sarám na takýchto ľudí, pretože karma im to v živote vráti, proste nechápem, či robím to dobre si z niekoho robiť srandu za to, že to nevie, za to, že nevie povedať proste, že račkujem. Takže tak, možno je to trapné pre niekoho, možno nie, a robiť si z toho srandu, že si niekto, kebyže náhodou si niekto z vás robí srandu, že neviete povedať R. Nebuďte z toho zlí, alebo jak by som, nebuďte z toho blbí, proste, keď máte, keď by ste mali z toho nejaké psychické fakt problémy, že by ste mali depresie a teda, že sa vám takto ľudia smejú, tak odporúčam psychológa. Ja sa z takýchto vecí dokážem zobrať aj sama, akože vstať proste z takýchto vecí aj sama, a že úplne ich prestanem vnímať, pretože mám veľa Discord serverov, na ktorých sú úplne normálni ľudia. Zatiaľ, čo sa ja bavím s ľuďmi, tak sú úplne normálni. Bola som naposledy na Discorde, na ktorom boli úplne kokoti. Ja to poviem takto na rovinu proste, za to, že neviem povedať R, alebo mám hlas v mikrofóne ako chalan, tak automaticky ma tam idú buzerovať a hovoriť mi, že začne mi tam nadávať, čo som chalan, a začne mi smieť za môj hlas, ale to mám. Skôr oni by sa mali cítiť trapne za to, že sa že robia niečo takéto, ale keď im to najbabe, tak v pohode. Neviem, ale možno sa to ráta ako šikana, keď sa viacerí vám smejú za niečo, za čo nemôžete. Za to, aký máte hlas, za to nemôžem. Mikrofóne, takže tak. Takže možno je to aj šikana, a šikana je trestná, guys, takže dávate si pozor, čo robíte v živote, jo. Šikana sa vždycky dá vyriešiť, ale bohužiaľ pre tých, čo robia to šikanu, pre nich to bude horšie. Takže odporúčam vám, ak náhodou niekoho šikanujete, nerobte to. V živote sa vám to vráti. Občas sa stáva, že proste aj keď dojdete na ten československý server, tak si z vás začnú robiť srandu, začnú vám nadávať, začnú vás buzerovať a teda, takže to si nevšímajte a livnite to, alebo sa bežte sťažovať, pretože väčšinou v pravidlách, čo čítam na takých väčších Discord serveroch, že nenadávať si a teda, takže ak náhodou ten, kto poruší alebo hneď je na vás toxic, tak vám odporúčam to začať riešiť. Aspoň ten typek dostane ban a poučí sa skýp, že naozaj nemal by si robiť srandu z druhých, pretože to není pre niekoho toho daného príjemné. Zoberte si to takto, ako keby niekto z vás si robí srandu, a verte mi, že by vám to nebolo príjemné. Není to príjemné. Plus sa chcem vyjadriť ďalším veciam za to, že v mikrofóne zniem ako chala, neznamená, že som dievča. Kvôli RPčku som veľakrát musela RPiť chalana kvôli tomu, lebo veľa ľudí si myslelo, kebyže neviete, čo to je RP, je to 5M roleplay a hráte tam akoby reálny život. Musela som tam RPiť chalana kvôli tomu, pretože veľa ľudí mi písalo aj v čete, keď napríklad ma zobrala sanitka, hoci kto prosím aj uniesli, tak v čete sa ma pýtali v OOC čete, že či som dievča alebo chalan, takže tak. A naozaj mi to bolo príjemné im odpovedať, áno som, len mám taký hlas v mikrofóne. A chcem ešte povedať, že ak sa idete niekomu smiať za to, že neviem povedať R, tak môžete si všimnúť napríklad taký príklad Moona, že aj on ráčkoval, nehovorím, že Moon je to jediná scéna, kto kedy ráčkoval. Ale ráčkoval, síce už neráčkuje, ale ráčkoval a nikto sa mu za to nesmeje, chápete to? Nikto sa mu za to nesmeje. Možno boli kidicik, áno, deti, ktoré mu nadávajú za to, že máte ľudia 15 a smiete sa niekomu za to, aký má hlas v mikrofóne, alebo za to, že nevie povedať, tak váš mentálny vek je potom asi na 10, lebo toto je už dosť trápne sa smiať takýmto veciam, jo? Toto bude všetko už pre toto video. Nezabudnite dať like, odber zvonček, ak sa niečo takéto stalo, tak dúfam, či som vám pomohla. A naozaj, ak sa niečo takéto deje, to riešiť. Keď to budete riešiť, tak si vôbec nepomôžete. Buď vám môže pomôcť výmena školy, alebo ak sa vám to deje tak, že volávate, takže dá sa povedať taká kyberšikana, tak proste odíte a skúste si nájsť nejakých nových ľudí a skúste sa s nimi začať baviť, jo? Takže tak.